Takže dobrý podvečer. Takže máme tu milého hostia, pána Roberta Geista, ktorý je teda spoluorganizátorom prvého ezoterického festivalu v Nitre. Môžete nám teda povedať niečo viac o tomto festivale? Ako vám prišla tá myšlienka, alebo niečo o tom? Tento festival sa zrodil v minulý rok. Došlo to tak spontánne, že by bolo dobré tu v Nitre zorganizovať takýto festival. No už vlastne slovo dalo slovo. Dali sme sa spolu do spolupráce s Radio Max, s kolegami odtiaľ a uskutočnili sme tento celý festival. A pritom ma napadla otázka, že ako vnímate vlastne taký ten duchovný život vlastne v Nitre v tomto okolí, alebo tak? No pomaly sa to začína rozvíjať, takže verím, že aj Nitra už sa zaradí medzi mestá, kde ľudia začnú na sebe trošku viacej pracovať. Že vám toto cestou chcem aj poďakovať teda za pozvanie, že sme teda mohli niečo natočiť. A veľmi ma zaujala vaša prednáška. Nečakala som, musím sa vám priznať, že to bude také uchvatné, ako bolo. Tak možno keby ste nám povedali niečo o vašej práci, teda čomu sa venujete a takému tomu duchovnu bližšie. No, robím kurzy Vertikalita od roku 2006. Je to kurz, kde si človek má možnosť vyčistiť minulosť, minulé karmy a množstvo ďalších blokov, ktoré má, a dostať sa do stavu vertikality, čo je vlastne zmena čakier, ktoré sa otočia od druhej po šiestu čakru a vznikne vlastne valec o polomere zhruba 9,5 metra, kde beží tachyonová energia. Tí ľudia vlastne, keď používajú to učenie, ktoré učím, tak časom sú šťastnejší, usmiatejší a majú taký ľahší život. Ľahšie zvládajú tie nástrahy života v úvodzovkách, ktoré nás sem tam postretnú. A aké sú vaše nejaké také plány alebo ciele do budúcna? Prípadne do druhý ročník alebo niečo iné? Zásadne neplánujem, pretože dnes viem, že som tu, žijem dnes a teraz a tu. Viem tak maximálne týždeň dopredu, že čo zhruba bude. Čo sa týka dlhodobejších plánov, napísal som prvú knihu, teraz je dopísaná druhá kniha a tretiu knihu píšem, takže to sú také dlhodobejšie plány. Výborné. A poviete nám niečo viac o tých knihách? Alebo? Kniha, ktorú som napísal tú prvú, a ďakujem pekne hore celému univerzu, že som mal možnosť tú knihu napísať pre každého človeka, ktorý ju chytí do ruky, je to návod na použitie. Doslova a do písmena je tam rozpísané to, ako to vlastne v živote funguje. Sú tam rozpísané princípy, sú tam životné skúsenosti ľudí, ktorí prežili určité situácie a pomocou tých terapií a pomocou toho, čo učím, sa vlastne vyčistili tie bloky a vyriešili si ten problém, ktorý mali. A zároveň sú tam napísané v knihe aj afirmácie, pomocou ktorých sa to dá čistiť, pretože preto si dovolím tvrdiť, že to kniha naozaj návod na použitie oproti tým ostatným. A kde môžu teda ľudia k tejto knihe prísť? Dá sa to nájsť na mojej stránke www.vertikalita.sk. Keď si kliknú na média, je tam napísané knižočka, môžu si nájsť, kde po celom Slovensku sa táto kniha dá kúpiť. Okrem toho v Bratislave máme už prvé knihkupectvo Zana, kde sa dá kúpiť a postupne budú pribúdať aj ďalšie knihkupectvá. A môžem ešte tak na záver poprosiť nejaké, nazvem to, že posolstvo alebo nejaký odkaz pre ľudí od vás? Aby našli lásku vo svojom srdci a aby začali rozmýšľať cez srdiečko. Aby premenili hnev na lásku a žili dnes a teraz a tu. Aby boli usmiatí a plní lásky. Viem, že nie vždy sa to dá, ale treba na tom popracovať. Prajem vám krásny večer. Ďakujem vám pekne.